Máte za sebou operačný zákrok. Do srdca sme vám museli implantovať elektrody. V podkoži máte kardioverter, defibrilátor. Prišlo k zlyhaniu srdca, zastaveniu obehu. Museli sme vás resuscitovať. Návšteva, dobrý deň. Farfarka. Môžeš, ale len za ruku a pomaly, dobre? Ako ti je? No čo myslíš? Neboj sa, už som si načítal, že čo je dobre na srdce. Zaradíme ľanové semienka a konopný olej. Nie. Čo? Strci tie svoje semienka a aj oleje, vieška. Ale veď ti to chutilo. Nechutilo. Veď som to robila kvôli tebe. Aby si ty bol spokojný. Ale už stačilo. Kvetka, nepočúvaj ich. Naša strava za to nemôže. Nemôže? Sa na mňa pozri, ako som skončila. Mám mašinu v tele. To ti príde prirodzené? Aj v škôlke nás majú za humusákov. Už dosť? Vieš, čo chcem? Tatarák. Kvetka. Poriadny tatarák a obyčajný normálny deodorant. A šampón proti všiam bude z lekárne. A ak ma miluješ, tak ma prestaneš do toho nútiť. Aj mňa, aj malú. Inak